19. storočí lietanie fascinovalo celý svet, no riadené vzducholode ešte neexistovali. Našťastie sa našli odvážni vizionári, bratia Petrovičovci z Trnavy. V roku 1890 začali vytvárať plán na stavbu obrovskej vzducholode dlhej 128 metrov, ktorá sa mala vznášať nad zemou nie ako bežné balóny, ale smerovať tam, kam chcela posádka. Ich návrh obsahoval motory s vrtuľami, čo bola na tú dobu prelomová myšlienka. Bohužiaľ, nemali dostatok financií, aby svoj vynález postavili. Ich detailne vypracovaný projekt sa tak dostal do rúk grófa Ferdinanda von Zeppelina, ktorý videl jeho obrovský potenciál. Zeppelin nezaháľal. Už v roku 1896 predstavil svoju prvú vzducholoď a položil základy letectva. Hoci prvá vzducholoď Zeppelin preletela nad Bratislavou až v roku 1917, no jej príbeh sa začal písať už dávno predtým.